Dobrý večer, všetkých vítame pri silvestrovskom špeciáli 2024. Moje meno je Samok a ešte predtým, ako začneme, chcel by som poďakovať našim kameramanom a zvukárom za kamerou. Naším prvým hosťom je Johanka. Dobrý večer. Dobrý večer. Tento rok bol naozaj produktívny, pretože sme spravili neúrekom veľa nových reportáží a získali sme veľa nových skúseností. Ale chcel by som sa spýtať, ktorá reportáž sa vám najviac páčila? Mne sa najviac páčila Noc výskumníkov. Naším ďalším hosťom je Kubo. Kubo, položím ti tú istú otázku. Ktorá reportáž sa tebe najviac páčila? Bubnovačka, skoro mi vytrhla uši. Naším tretím hosťom je Nina. Nina, tá istá otázka. Ktorá reportáž za rok 2024 sa vám najviac páčila? Asi slávnostná prísaha v Martine. A ešte posledná otázočka pre posledného hostia. Nie ste vy náhodou Wi-Fi? Pretože cítim to prepojenie. Keby som bola Wi-Fi, tak sa odpojím. Posledného sa z nejakého dôvodu nerozlúčil a preto sme sa rozhodli pozvať si ešte štvrtého. Dobrý večer. Dobrý večer, Samok. Tá istá otázka znovu. Ktorá reportáž sa vám najviac páčila? Mne sa najviac páčili vtipné momenty. Úplne všetky. Výrobky potešia nielen deti, ale aj rodičov a blízkych. Začal sa chvíľa odozdať zvyšnú časť na neonatológiu v univerzitnej väzni. Začal sa marec mesiac kni, ale ja to neviem. A ich krúžky ich používajú v tom, čo radi robia. Všetci. Počkaj. No, ešte raz. Uskutočnila druhá konverzácia. Čo? Nič. Slušam. Ďalej neviem. Ako ste si mohli všimnúť? Deň. Ja som to pokazila. A neskončila som vetu. Zajímavé. Tento rok sa nám podarilo natočiť veľa úspešných reportáží. Ale aj napriek tomu sme spravili zo pár chybičiek. Ešte raz. Ty ešte raz. Rýchlo. Ešte raz, rýchlo. Rýchlo. Ešte raz. Ešte raz, počkaj. Ešte raz. Ešte raz. To ešte raz. Ešte raz. Prajeme vám šťastný nový rok! Prajeme vám šťastný nový rok! Ja som sa nepozeral do kamery.